Hľadáte si prácu opatrovateľa v Nemecku? Atena vám teraz môže ponúknuť aj vynikajúce pozície v domovoch dôchodcov. Skvelý plat od 16 do 19 eur na hodinu nie je zďaleka jedinou výhodou tejto pozície. Máte tiež bezplatné ubytovanie v blízkosti pracoviska a stravu v domove dôchodcov zdarma. Atena vám tiež uhradí cestovné náklady až do výšky 200 eur. V súčasnosti máme ponuky v krásnom Bavorsku a na obzore sú ďalšie pozície v rôznych lokalitách. Práca v Nemecku ponúka jeden z najlepších sociálnych balíkov v Európe. S nemeckou pracovnou zmluvou získate vyšší plat, stabilné pracovné podmienky, plné zdravotné poistenie a štedré sociálne zabezpečenie. To zahŕňa vysoké príspevky na dôchodok, výraznú finančnú podporu na deti a v prípade nezamestnanosti až 12 mesiacov dávok. Nemecko ponúka aj prísnu ochranu práce, ktorá zaručuje istotu zamestnania a spravodlivé podmienky, čo vám dodá pokoj a umožní vám sústrediť sa na to, čo je skutočne dôležité. Chcete sa dozvedieť viac alebo sa prihlásiť na túto pozíciu? Kontaktujte nás a začnite lepšiu kariéru s Atenou ešte dnes.